No takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Toto je séria s Muplikom, áno. Je tu so mnou teda Muplik, no. Dobrý den. A je to vlastne surov séria, takže ideme do šibreku. Já to vylúčim. Nie. Kam daj? Dobre, jeden iron som stihol. Hej, daj mi ho. Tam nič není. Hej, tam hore, tam sú nejaké papiere. A knižky si zoberiem. A počkaj, si potrebujem nastaviť nejako inak tú grafiku. Myslím, že fancy a toto. Počúvajte, ľudia, napíšte nám do komentárov, že čo by ste vy chceli na Vianoce, chcel by som vedieť. Hej, no. To som zvedavý, čo. Prvý diel vidí teda ku mne, druhý diel v Muplikovi, aby ste sa nečudovali. Odkaz na Muplikov kanál bude buď v názvu videa, alebo v popise, ale asi skôr v popise. Sa sem potrebujem dostať, lebo Muplik mi samozrejme vyhral jeden posledný strom. No, už má aj Stone Age. Ja chápem, že niečo vyťažím a už to je lapis. Nemám až tie shadery, lebo som si zapol takú verziu, na ktorej ešte shadery som mal. Okej. Nie, na tejto najnovšej som mal shadery, veď. Ale nie je jedno. Ale tak no. Ešte si potrebujem zapnúť tento resource pack. Idem vyťažiť všetky stromy. Aj keď je PvP, ale strašne sa hodí na takéto. Mne to vyzerá krajšie. Iron. Ten inventár je trošku zabagovaný, lebo to išlo zo staršej verzie. Kiežka Ty podobno. kokos, to je riadne zabagované. Koľko tých ironov? A mal by som tu mať... A tento high contrast, ten si dáme. Ale miesto tohto videa akože bude len nastavovanie Lixixa. A keby ste sa pýtali, ako robím toto, to nie je F5, to je 360 v Lunari, keď dáte Lunar Options, dáte do vyhľadávania 3.6, tak tu máte free look a si nastavíte na aké písmeno. Ja to mám na Gčku. Počkať, takže potrebujeme crafting. Dobre. Líšku. Kamo, líška. A inak asi najlepšie je, keď si vykraftíte len ten krompač, lebo drevené nástroje máte, že minútu, hej. Ja som si už vykopal toto, sa to volá. Len ja som si vám spravil toto. No áno, ale ja to hovorím im, nie tebe inak. To je dobrá, keby tak, vieš. Hej, chápem. Hej, no. Toto som mal spraviť. A inak ten crosshair, čo tam je v strede obrazovky, tak to sa dá tiež nastaviť v Lunari. Mne vyhovuje tento najviac na PvP, ešte aj na survival. Taký šíp alebo šípka hore. I na ďalšiu stranu lesa. Ty už tu preskúmávaš bezo mňa. A ty sa tam hrábeš, alebo čo tam ty robíš? Kejva? No. Mám trhlinu. Hodím Endermana, Irony. Počkaj. A troch creeperov, to nie je dobré. Takže... Musím s inou cestou. Ty si kde, Muplik? Neviem, niekde v riti. No tak stručne povedané. No. Inak by som to nepopísal. Mám tu už nejaké ironíky. Nejaká hlina. Hej, ale fakt, kde si?
Ja som tam nie na tom islande, kde si bol. Na tom ostrove tam nie som. A videl si taký ten vzácný strom? Hej, Takými ružovými kvetami. ja išla som len rovno potom. Tam som, Rovno za ňoho. proste pred taký ten strom a ďalej a išla som pokračovať do rovno. Aha. Dobrá, máš nejaké jedlo náhodou. Nie. A tu im kravu. Mám 12, 13, 15, 16 a 1. Hej! Dobre. Koupa, že bere koľko? A veľa určite nie. Jasne. Tak, hej. Takže si jak sa vyjaduje? Takto. Som dlho nehral Minecraft. A takže takto. Poprvé krompáč. Ja som potreboval jedlo. No. Ja neviem šprintovať. Sekierka. Lopatka a ešte aj tak budeme potrebovať nejaké styky. Ale nie takto. Tak, mečík. Kde vybuchol creeper, lebo ja som počul? U mňa v trhline. Ty si v trhline? Čak, ja som hovoril, že mám trhlinu. Ja som ju našiel asi. Ja mám 3 hangary, kámo. A ty sa ako dostal do tejto trhliny dole? Dobre. Ďalší creeper. Au. Máme málo HP. Ďalší. Ja ťa tu nevidím. Skopem dole pri irony. Počkať, nie, toto som chcel ešte jeden resource pack si potrebujem dať. Áno, toto. Ten mám špeciálne na survival. Ja si urobím si pec. Lixtrix, ty by si čo chcel na Vánoce? Ešte neviem. Ty už vieš, čo ja chcem, to už vieš. Áno. My sme sa už vtedy bavili ako... A tu vidím drevo, áno. Idem za tým drevom. Ale viem, že Lixtrix chce určite nový monitor. To Áno. viem. Hej, lebo natáčam na noc. Máš nejaké jedlo? Neviem, kde si ani. A či máš jedlo, sa vám pýtam. Mám jeden. No, to ti ani stačí nebude. Kamo, tie orečka mali svietiť, a prečo nesvietia? Alebo to je asi na staršiu verziu. Koľko treba na full armor? 32? 24. Ale aj myslím s vybavením. To je Creeperos. Ne, ty si kde? Ja si to vypekám v kejvke. Som tiež v nejakej trhline, ale... A ty si išiel tak nižšie? Monster Hunger. Aha, fakt. Za 2 hodiny a 45 minút bude ten live event. Tuto sú nejaké drievka. 4. Aké sú farby? Hnedé. A A to som tam tu nedal. nejaká voda. Počkaj, tam asi aj idem. Láva tu tečie. Vidím Nick. Kde? Ti vidím Nick. Počkaj, kopanie. Hej, počujem. Ty si kde?
Však tu som. Som pri láve. Ja nevidím tvoj nick. Tak však som pri tebe. Počkať. Príde. Tu som, haló. Som pri láve. Však tu A som. dobre, ja ťa haló. vidím. No čau. Poď. Daj mi jedno. Toto je moje jediné jedlo. To mi ľahko pomôže. Vypečem si ho. A ja chcem ísť za tebou. Tak si bol pri mne. Ale kde máš ty svoj vypekáreň? Je u mňa tam, kde si dal ten steak. Mhm. No, do toho modru. Hej! Čo? Pozor. Tak idem ďalej preskúmávať. Choď. Takže toto. Bum, bum. Irony? Ej. Ej. Napríklad aj na Vianoce by som buď chcel niečo si, proste klávesnicu a tak. A ešte jednu vec. Aha, Sluchatka. drahú. Dosť. Mhm. Au. Ja si tu počkáme ešte chvíľku. Zatiaľ budem ticho. Nie, nerob. Prestaň. Čo prestaň? Počkať. Čo mám počkať? Slim Shady. Si mi určite ukradol nejaké irony. Prestaň. Vrať ich. Hej. Vrať mi to. Chápeš? Ona láva ide rovno a zrazu zabočí do mňa. Kamo. Veci. Neviem. A nezhoreli ti. Takže akože armáda zombie tu je a jeden toto vyčka, kámo, pomoc. A Creeper a Spider. To viac.